Globalizácia a voľný pohyb kapitálu sú nezvratné a dlhodobé javy. Kladú oveľa väčší dôraz aj na kvalitu a rozsah poskytovaných poradenských služieb. Poradenská spoločnosť VGD Slovakia chce byť pri našich klientoch, keď rastú, chce im poskytovať naďalej kvalitné služby. Jeden zo spôsobov, ako udržať rast s našimi klientmi, bola fúzia. Spojenie spoločnosti AVOS, VGD a Rekte dalo základ k novej spoločnej etape pod vlajkou VGD Slovakia. 20-ročné profesionálne skúsenosti na poli poradenských služieb tvorí pevný základ tejto novej spoločnosti. Fúzia je pre nás spôsob, ako koncentrovať vedomosti a ľudský kapitál a byť tak schopný naďalej poskytovať našim klientom vysoko profesionálne a kvalitné služby. Ponuku služieb tvorí kompletný servis zahŕňajúci audit, účtovníctvo, mzdy a dane, právne služby, fúzie, ale aj country desks. To všetko v tej najvyššej možnej profesnej kvalite. Ako Belgičan, ktorý strávil 5 rokov v pražskej kancelárii a ktorý bol na Slovensku zodpovedný za značku VGD, som aj napriek tomu vždy cítil, že cudzinec nemôže rozumieť všetkým lokálnym detailom. Vznikol teda nápad nájsť kvalitné slovenské spoločnosti, ktoré by tieto služby sprostredkovali. A presne toto priniesli spoločnosti AVOS a Rekte. Dnes naši klienti môžu využívať výhody oboch. Medzinárodný presah VGD i lokálne znalosti pôvodných spoločností AVOS a Rekte. Individuálny prístup ku klientovi je to, prečo sme dneska tu a prečo naša firma je úspešná. Je to o tom pochopiť potreby klienta, je to o tom naordinovať správne odborné riešenie a vtedy vieme, že klient bude spokojný a dostane to, čo očakáva. Napriek tomu, že rastieme, napriek tomu, že sme väčší, globálnejší, som presvedčený, že aj do budúcna si práve tento individuálny prístup zachováme. Hovorí sa, že vzťah daňového poradcu a klienta je ako vzťah farára a jeho ovečky. Za 15-20 rokov existencie našich spoločností sme nadobudli presne takýto istý dojem. Klienti sú často už našimi priateľmi a riešime s nimi aj ich osobné problémy. To magické slovo dôvera je ale predovšetkým o dobrej odbornej rade. Preto sa naši zamestnanci, ako aj my partneri, neustále školíme, aby sme vedeli dať klientovi najlepšie odporúčanie. A dôvera je v neposlednom rade aj o mlčanlivosti. Lebo nie je nič horšie, ako keď za klientom príde jeho sused a porozpráva mu, aké podal daňové priznanie minulý rok. V čase svojho vzniku sa spoločnosť VGD Slovakia zaradila k popredným poradenským spoločnostiam, pôsobiacim na slovenskom trhu a jej rast sa dá aj naďalej predpokladať. Stala sa tiež súčasťou medzinárodnej VGD rodiny poradenských spoločností, kde sa navzájom zdieľajú profesionálne skúsenosti aj medzinárodný servis pre klientov. A napriek tomu, že sme zaradení aj do globálnej siete poradenských a auditorských firiem Nexia International, veríme, že sme si stále zachovali rodinný prístup ku klientom aj medzi zamestnancami. Keď vás práca baví a máte výborný kolektív, vydržíte v tejto profesii aj 20 rokov. Potešujúce je, že aj mladšia generácia chce pokračovať. Vy máte taký úžasný vzor, ktorý je po toľkých rokoch stále pozitívne naladený a usmiatý, tak dúfate, veríte, že aj vy tých 20 rokov zvládnete. At VGD, your problem is our concern, and therefore we go even beyond partnership.
Preto problémy klientov nielen riešime, ale sa im snažíme aj predchádzať. Toto je pridaná hodnota v oblasti poradenských firiem, ktorú dávame našim klientom. Toto sú aj zásady, na ktorých značka VGD Slovakia stavia a ktoré v budúcnosti bude prinášať svojim klientom.